Krátke ešte by som vám predstavila tieto moje ďalšie dve knižky Nebo, peklo, raj. Je knižka, ktorú som písala vlastne tiež úplne iným štýlom. Je písaná akoby formou troch poviedok. V tej prvej časti tej knihy je písané o mladom chlapcovi, ktorý vlastne narodil sa do rodiny tak, že už nebolo ďalšie dieťa očakávané a vlastne rodičia ho zhýčkali a ako to s ním vlastne išlo potom ďalej životom, tak to je vlastne v tej prvej časti. V druhej časti je o dievčati, ktoré sa narodilo nechcené, našli ho pohodené niekde pod stromom a dostalo sa do detského domova. V 18 rokoch dievčinu vypustili na tento svet, vlastne do tohto sveta nepripravené a vlastne čo to obnášalo všetko. No a v tej tretej časti sa tí dvaja stretli za takých zvláštnych okolností a ako sa ten ich spoločný život vyvinul, tak to je v tejto tretej knihe. A štvrtá moja kniha Čerešňa na šľahačku je moja najnovšia kniha, ktorá vyšla v máji minulého roka. No a tá je tiež vlastne o mladej žene, veľmi krásnej, ako vidno už aj na obálke, veľmi úspešnej, ktorá mala svojho snúbenca, ale sa stretla vlastne ďalších dvoch mužov, ktorí prejavili o ňu záujem a tým pádom vlastne bolo na nej, aby zvolila svoju vlastnú cestu a rozhodla sa, že ktorou tou cestou chce ísť a či si správne vybrala a čo ju vlastne postretlo a či tá láska, ktorú si vybrala, bola tá správna, tak to vlastne sa dozviete v tejto ďalšej knihe. A už vám len poviem toľko, že momentálne nepracujem, lebo som odovzdala do vydavateľstva knižku a včera som sa dozvedela, že sa vo vydavateľstve veľmi páči a že ju prijímajú a že by mala byť vydaná a mala by byť vydaná v tomto roku, ale až niekedy v druhej polovici podľa ich edičného plánu, takže sa teším teraz na vydanie najnovšej knihy a tak chvíľočku potrebujem teraz to všetko stráviť a ešte kým tá kniha uzrie svetlo sveta, tak vlastne nás čakajú presne tie opravy, ktoré urobí pani redaktorka. Nezvyknem mať nejaké také veľké zásahy do knih našťastie, takže potom sa dobre s tým pracuje a potom je to aj k mojej spokojnosti. Názov ešte neviem, že ešte sa dohodnem, lebo som to písala pod určitým názvom, čo som zistila, že také názvy už nejaké sú. Dodatočne som to zistila, čo ma dosť teda rozhladilo, ale budeme musieť nájsť nejaký nový vhodný názov tej knihe, takže toľko je o mne. No ja sa ešte vrátim k názvom kníh. Aké to ťažké dať názov knihe. Ja niekedy dám názov a začnem pracovať. To je ten lepší prípad, ale niekedy ostanem na takom rázcestí, že ten názov potom už nekorešponduje s tým mojím textom, s celým rukopisom, no to je strašné. Ale ešte našťastie vám pomôže vždy vydavateľstvo. No a ešte vám chcem túto knižku, Život sa nás nepýtal, je zase podľa skutočnosti a vlastne on sa tak trošku tápal ten rukopis, pretože mi ho moje vydavateľstvo neschválilo, vrátilo späť. Ja som ho v tom priečinku, v zásuvke, tam som si ho akože ukryla, ale potom som ho poslala do iného vydavateľstva a vlastne vo februári vyšla táto kniha a mám pocit, že sa páči. Práve dnes som čítala takú recenziu, že dočítala som práve knihu a mám slzy v očiach. Ale tie slzy v očiach mám aj ja, lebo ten príbeh je taký sladko, trpko, krásny a v podstate trošička smutný, ale nakoniec akože končí pekne a dobre, takže to je kniha, ktorá mi vyšla, ale tiež preto som zatlieskala Lenke, že viete, to je niečo úžasné, keď vám z toho vydavateľstva napíšu alebo pošlú mail, že berú tú knižku, tak to ako majú spisovatelia radi. No a ešte mám ďalšiu knihu, ktorá mi tento rok vyjde v Ikare, príbehy z kabelky, proste takýto
elaborát, no a pracujem teraz s tou knihou. Takže to sú také moje. No a ešte sa tak, priznám sa vám, ešte som to nikde nehovorila, ale chcela by som napísať jeden román o strongmenoch, strongmeni, silní muži. Mám tak v rodine proste nádejný zhať, ktorý robil, to je vlastne tí, čo ťahajú tie vozne a tak, a autá. A vlastne siláci, áno, pešák, áno. A vlastne keď sa pozabudne a zle zaparkuje, tak chytí zadok auta, pekne ho preloží. Ešte stále je v tom, že súťaží. No, tak mám taký námet, ale to ešte keď dokončím tie ďalšie knihy. No ja som práve chcela povedať, že vlastne táto moja posledná knižka vyšla v edícii Príbehy z kabelky. Bol to vlastne projekt pred rokom, nový z vydavateľstva IKAR, veľmi úspešný, aj keď teda moje kvarteto rozhodne nie je kabelkové vydanie, je to skôr zbraň do kabelky, ale množia sa, jak by som povedala, ľudia sú aj spokojní, aj nespokojní, je to jednoducho ako u každej knihy, k takejto pevnej väzbe sú výhrady, že je to veľké a ťažké, k tejto malej zase, že je to super, naozaj zvestí sa do každej kabelky, výborne na dovolenky, kto nemá rád tablet a čítačku, že teda naozaj dá sa to pribaliť fajn do batožiny, ale zase zatvára sa knižka, ako sa to aj mne stalo, občas sa rozchádzajú, takže všetko je pre a proti, ale sú cenovo výhodnejšie, ľudia ich majú rádi. A sú. A už sa cenami šplhajú k tým normálnym. No. A ja sa teda, ešte sa nemôžem pochváliť, pretože rukopis stále čaká vo vydavateľstve na vyjadrenie, ale poviem k nemu len toľko, že dala som na radu alebo na podnet ľudí, s ktorými som sa stretávala, či už na besedách, alebo z môjho okolia, alebo mi to písali, že či teda neskúsim niečo z toho šuplíka vytiahnuť, tak som teda vytiahla zo šuplíka a navyše tým, že ja som vyštudovala strednú zdravotnú školu, roky som robila sestričku, tak zase bývalé spolužiačky, nenapíšeš niečo aj o nás, o sestričkách, tak som to vlastne sklbila dva v jednom, čiže ak ten román uzrie svetlo sveta, tak hlavnou hrdinkou bude zdravotná sestra a jej príbeh. Nechcem ešte o tom nič hovoriť, pretože vravím, čaká na schvaľovanie a určite sa bude ešte prerábať, nie je to finálna verzia, takže len taký náčrt. A pevne verím, že bude tento rok na svete. A máš názov Sestričky z Kramárov. A to nemôžem urobiť, to sa nemôžem kradnúť názvy. Aj keď musím sa priznať, že túto štvrtú knihu sme vymýšľali, teda, respektíve manžel vymyslel taký názov, ktorý sa mi veľmi páčil a skoro mi oči vypadli, keď mesiac na to vybehol film s rovnakým názvom, skoro ma porazilo vtedy, tak sme teda museli rýchlo niečo meniť. Takisto tiež nejaká knižka, veľmi som jej chcela dať názor s hlavou v oblakoch, napadlo ma teda, že overiť si to na internete, už tá knižka bola, čiže to je to, že človek krvopotne vymyslí názov a potom zistí, že už taká knižka existuje, takže aj na toto si musíme dávať pozor. Veru, to sa nám stáva. Takisto mne pri tomto Nebo, peklo, raj knižka bola vo vydavateľstve a Dara Rollins naspievala pesničku Nebo, peklo, raj a ja som si hovorila, fíha, no a teraz čo keď povie, že som jej ukradla názov, ale ten názov už skutočne bol daný. No a potom sa ma pýtali, že či je ako lepšia, že predajnosť tej knihy, keď teda tá pesnička vyšla, hovorím, neviem, teda opýtajte sa Dary, či má lepšiu predajnosť CD, no uvidíme. Krátka vložka. Rozhnevaný šatník. Hnevala sa biela blúzka, že je pre mňa príliš úzka. Neviem, čo jej na um zišlo, vraj som pre ňu veľké číslo. Sukňa sa k nej pridala, aj tá na mňa šomrala. Nebude to v poriadku, že ju tlačím na zadku. Podprsenka zasa stenká, a ju ťahám za ramienka. Pančucháče nariekajú, že im stehná zavadzajú. Tričko nie je šťastné, bojí sa, že praskne. Tak si sedím pri večeri a rozmýšľam, čo by chceli. Po čom túžia vlastne moje veci krásne. V šatníku sa čosi deje. XXL sa hlasno smeje.
Bude dobre, bude hej, sme na rade, zahráme si v tejto dráme hlavný dej. Počuť vzdychy zo skrine, protestuje outfit celý, nechce skončiť v kontajneri. Napadla im, ako zdá sa, ich jediná možná spása. Nahovoria topánky, nech ma i hneď bezodkladne, najlepšie hneď dneska, celkom ticho, nenápadne odnecú do fitnesska. Dármo som sa bránila, boli značná presila. Neviem, či máte nejaké otázky na nás, my sme asi zodpovedali toho dosť a ak sa chcete niečo spýtať, nech sa vám páči. Mňa by ešte zaujímavé, koľko trvá napísanie jednej knihy každej z vás? Koľko trvá napísanie knihy? No, ja keď začnem písať knihu, tak ako som povedala, tak ja s ňou úplne žijem. Úplne s ňou zaspávam, s ňou sa budím, s ňou žijem cez deň. Keď sa ma niekto pýta niečo z rodiny, tak vlastne neodpovedám tak rôzne, ani niekedy nepočujem tú otázku, lebo som dosť v myšlienkach v tej knihe. Veľa sa jej venujem a keby som mala naozaj časovo to tak odhadnúť, že koľko mi to trvá, tak ja si myslím, že asi tak pol roka mi to trvá. Čo žijem úplne s tou knihou. No, kniha sa dá napísať aj za 3 mesiace. Keby som tú pyžamovú párty mala každý deň a len píšem, tak by som dokázala tú knihu, ale viete čo, niekedy príde taký útlm a vtedy musíte aj 2 týždne vynechať a potom sa vlastne vrátite k tomu znovu, ale tiež ten polorok. A niekedy máte tú knihu takú rozťahanú a prídu do toho nejaké rodinné problémy alebo neviem, tak píšete ju aj rok. No, ale ťažko jednoznačne. Ja by som to zhodnotila jednou vetou, čo kniha, to dlhšia tvorba. Neviem, čím to je, ale každá bola... Každá nastala viac a viac času, neboli do toho zapletené žiadne nejaké zvláštne rodinné udalosti alebo niečo, čo by ma odvádzalo od práce, či to je nejaká väčšia zodpovednosť, alebo neviem, naozaj. Každá je dlhšia a dlhšia, túto poslednú som robila skoro rok, takže poviem vám len toľko. Táto prvá kniha mi vyšla v roku 2009, táto 2010, ale táto 2012 a táto nová, ak vyjde v 2014, budem rada, možno až v 2015, čiže aj podľa toho vidno, že naozaj každá trvá dlhšie a dlhšie. No lebo to je o tej zodpovednosti, to si veľmi dobre povedala. Áno, vyšiel. No. Takže je to, nedá sa povedať, že tá kniha sa dá, neviem. Keď niekto povie, že za 2 mesiace napísal knihu, tak tá kniha musí dozrieť. A vlastne keď ju aj dopíšete, tak sa treba k nej vrátiť a vlastne nehať ju, to máte jak chlebík, upečiete, je horúci a treba ho nehať vychladnúť. A vlastne v knihe je to tak, že tam sa k nej vraciate a ešte možno niečo meníte, niekde sa vám niečo zdá, tie pasáže. Čiže je to zodpovednosť, aby tí čitatelia boli spokojnejší, že čím nová kniha, ešte lepšia. Ja som len chcela pridať, že ja v podstate by som to rozdelila na 2 časti. Ja mám príbeh napísaný pomerne rýchlo, ale potom dlho to uhládzam, češem, hej, všelijako okresávam, aby to nakoniec, ja tú knihu nepustím do vydavateľstva, pokiaľ nie som spokojná. Ak ju treba 5-krát, 6-krát, 10-krát prejsť, tak to proste urobím. Jednoducho, až keď mi tá kniha povie, že môže ísť do sveta, že je pripravená, tak až potom ju tam pustím. Tak dieťa pustí do sveta, dospelo. Ešte máte niečo? Áno. No, ja môžem povedať, že ako moje kolegyne veľmi dobre píšu. Naozaj prečítajte si. Myslím si, že stojí to za to. Prosím vás, celý čas tu počúvam kniha, román. Vy nepíšete kratšie útvary? Alebo čo si o tom myslíte? Čo si myslíte o poviedke napríklad? Samozrejme, že nebudem zapýtať na všetky žánre. Ja som videl, že pácha poéziu. Ale
Lebo to je celkom iný, nie celkom iný, ale je to iný